Po veľkých úspechoch s videami Top 5 detí, ktoré neuveríte, že existujú a Top 5 mužov, ktorí neuveríte, že existujú, tu máme ďalšie video. A tentoraz to bude Top 5 žien, ktoré neuveríte, že existujú. Tak sa spolu poďme pozrieť, kto sa schováva pod číslom 5. Johanna Kvos sa narodila 20. novembra 1925, čo znamená, že tento rok Johanna bude mať neuveriteľných 91 rokov. To by síce nebolo nič až tak výnimočné, ale Johanna je aj v tomto veku aktívnou gymnastkou. S gymnastikou začala už v roku 1934, takže gymnastiku robí už neuveriteľných 81 rokov. Za svoj život trénovala niekoľko nemeckých olympionikov a v súčasnosti sa venuje tréningu mladých talentov. A keďže gymnastike sa už venuje cez 81 rokov, určite má veľa skúseností na rozdávanie. Marilyn Vos Savan ohromila svet, keď iba vo svojich 10 rokoch vypracovala IQ test na neuveriteľných 228 bodov, čo znamená, že už v 10 rokoch mala mentálny vek 22 rokov a 10 mesiacov a v dospelosti jej testy ukázali, že jej IQ je úctyhodných 185 bodov. Len pre porovnanie, taký Albert Einstein mal IQ okolo 170. No Marilyn sa v súčasnosti venuje písaniu kníh a článkov do novín. Anastázia Špagina pochádza z Ukrajiny a urobila všetko preto, aby vyzerala ako postavičky z japonského anime. A Anastázia svojimi premenami doslova ohromuje celý svet. Kvôli jej súčasnej výzaži musela rapídne schudnúť a samozrejme musí tráviť aj veľa času pred zrkadlom. Sama hovorí, že jej príprava trvá väčšinou okolo 2 hodín. A keby ste chceli Anastáziu sledovať, určite sa môžete pozrieť na jej Instagram, kde má viac ako 1,2 milióna followerov, alebo na jej YouTube kanál, kde už stihla prekročiť hranicu 2 miliónov odoberateľov. Na obe nájdete odkazy v popisku pod videom. Mercedes Talamanti. Keď táto žena z Mexika začala rapidne priberať, myslela si, že je to spôsobené jednoducho starnutím a takto to prebiehalo neuveriteľných 5 rokov, po ktorých sa bez pomoci už ani nevedela postaviť. Potom, čo jej vlastná dcéra prehovorila, nech ide konečne za doktorom, ten zistil, že sa nejedná o tuk, ale o veľký nádor, ktorý musel byť okamžite odstránený, čo sa našťastie lekárom podarilo. Celková hmotnosť odstráneného nádoru bola neuveriteľných 60 kg a tak teraz môže Mercedes žiť úplne normálnym životom. A na prvej priečke sa umiestnili siamské dvojčatá Abigail a Brittany Henselovi. V súčasnosti bývajú v Minnesote a za chvíľu budú mať 27 rokov. Zaujímavé je, že každá zo sestier dokáže ovládať jednu ruku a jednu nohu, takže pri úplne bežných činnostiach ako je chôdza alebo písanie na počítači musia byť obe sestry dokonale zohraté a doplňať sa tak. No okrem toho, že majú spoločné telo, robia to čo všetci ostatní ľudia. Môžu športovať, riadiť auto alebo napríklad iba si len tak výjsť s kamarátmi von, kde sú veľkou atrakciou, ale obe sestry sa vyjadrili, že nadmerná pozornosť im nejako neprekáža. Dúfam, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak áno a páčia sa vám tieto videá, určite si nezabudnite pozrieť aj ďalšie dve podobné videá na mojom kanáli. A síce Top 5 detí, ktoré neuveríte, že existujú a Top 5 mužov, ktorí neuveríte, že existujú. Ale nájdete tam aj mnoho ďalších zaujímavých tém. Ja vám už iba prajem pekný zvyšok dňa. Váš Otomo.